Ahojte, vás vítam u môjho nového videa. Ako ste si mohli už z toho názvu videa všimnúť, tak ja som bola prednedávno na výlete v Prahe na takom predĺženom víkende a v dnešnom videu by som vám teda rada ukázala pár záberov z Prahy. Na začiatok tohto videa chcem ale poďakovať všetkým, ktorí dali odber môjho profilu. Myslím si, že teda hlavný dôvod bol určite rekonštrukcia nášho domu a ja sa už veľmi teším na to, keď vám teda už ukážeme aj video o tom, ako náš dom aktuálne vyzerá. Teraz som tam veľa dávnejšie nebola a chystám sa tam v nedeľu, takže vám určite všetko natočím a v nasledujúcom videu vám teda ukážem, čo všetko sa zmenilo. Takže dnes len tak skrátke vám aspoň porozprávam, že čo je nové. Tak hlavná vec, ktorá je nová, je určite to, že už máme konečne okná, máme teda už plastové okná, čiže hneď to tam vyzerá tak trošku inak a krajšie. Ďalšia vec je tá, že sa urobila komora, teda špajza v kuchyni, takže tiež je tam taká maličká zmena. Potom robilo sa aj schodisko, tam sa vlastne znížil strop, takisto sa vymenilo okno, urobili sa tam už aj stierky, podokončovali sa aj nejaké veci v izbách, takže fakt to tam vyzerá super. Ja som tam bola ale vždy vlastne len po práci, keď už bola tma, takže som tam nič nenatáčala a teda teraz cez víkend sa tam teda pôjdem pozrieť a všetko vám natočím, takže na najbližšom videu uvidíte, aká zmena sa tam už teda za posledné dni a v podstate už aj týždne udiala od toho posledného videa, ktorom som vám dom ukázala. No a ako som vám teda spomínala na začiatku tohto videa, tak som bola teda na predĺženom víkende v Prahe, takže si ukážeme pár záberov z tohto nášho víkendu. Ja som tam bola na takej dámskej jazde a to ste si už možno viacerí všimli, že teraz nepamätám ten dátum, keď sme tam boli koncom januára, tak mala v Prahe, teda v O2 aréne 2 koncerty Dara Rollins a ja sa musím priznať, že ja nie som nejaká verná fanúšička, samozrejme ju vnímam v podstate od detstva, takže viem, že existuje, že je úspešná v tom, čo robí, ale nikdy som si nejako nepredstavovala to, že raz pôjdem na jej koncert, ale brala som to ako takú príležitosť na to ísť do Prahy a spraviť si tam takú dámskú jazdu a porozprávať sa a užiť si proste takýto výlet, trošku si oddychnúť, takže som tam išla s tou predstavou, že sice jej hudba nie je úplne ten žáner, ktorý počúvam bežné dni, ale vedela som, že určite Dara je úžasná a proste tá šovka bude perfektná a všetko to sa aj splnilo, takže dávam sem pár záberov aj z koncertu a potom teda aj z toho nášho výletu po Prahe. Prešli sme si také tie klasické miesta v Prahe. Boli sme tam teda vlastne prišli sme v piatok a v nedeľu sme išli teda večer naspäť domov. Takže v podstate 2,5 dňa dá sa povedať. Naozaj taký, že predĺžený víkend.
Náš druhý deň v Prahe sme sa išli pozrieť na také klasické pamiatky, miesta, ktoré ako turista v Prahe musíte vidieť a išli sme si urobiť taký okruh. Zároveň sme boli aj na raňajkách, aj keď by som to skôr nazvala takými neskorými raňajkami, raňajko obedom. Potom sme sa prešli aj na Hradčany a v tento deň sme urobili 23 000 krokov, takže myslím si, že naozaj úspešná, uchodená sobota. Čo sa týka nášho posledného dňa v Prahe, teda v nedeľu, tak to sme išli opäť na výborné raňajky. Potom sme pokračovali nákupmi, pobehali sme niekoľko obchodov, išli na taký neskorší obed do Losterie, kde vám určite odporúčam vyskúšať cestoviny alebo pizzu a potom sme už išli na vlak smer domov. V dnešnom videu vám chcem dať ale aj dva tipy na recepty a to konkrétne v podstate od toho posledného videa, kedy som natáčala vlog, mal môj syn narodeniny, takže som mu upiekla tortu. Upiekla som mu v podstate keby koláč v tortovej forme, takže vám dám naň recept, lebo fakt bol super a veľmi sa nám to páčilo, veľmi nám to chutilo, úplne taký jednoduchý. Bolo to vlastne také piškotové cesto, na ňom mascarpone so smotanou a na vrchu boli maliny. Takže fakt jednoduché a veľmi chutné. A druhý recept, ktorý vám chcem dať, je teda na pizzu, ale na takú tortillovú pizzu, ktorú jednoznačne odporúčam, pretože je to úplne jednoduchý recept, dávam do popisku teda recept. Príprava takéto pizze je naozaj jednoduchá, potrebujete len takéto tortily, my teda kupujeme v Lidli. Najprv dáte tortu, na ktorú dáte kečup, sír a na ňu opäť dáte tortilu a na vrch už dáte všetko, čo len chcete. My dávame napríklad takú klasiku šunka, kukurica, sír, tuniak, paradajky a tak podobne. Takže dobrú chuť! Ja som asi pred takým rokom aj spomínala v niektorom z mojich vlogov to, že mi kadernička odporúčala kúpiť si modrý šampón, ktorý by mal v podstate pomôcť mojim vlasom, aby sa nezafarbovali a nevymývala sa tá farba do takého ryšava. A mala som vlastne šampón od spoločnosti Redken, čo je teda taká kadernícka značka, bol v modrej farbe, mal mi teda pomôcť. A minula som ho celý, ale nesplnil úplne moje očakávania, takže som ho prestala potom už aj používať. A teda nekupovala som si ďalší a nechala som to tak. A teraz, keď som bola nedávno u kaderníčky, tak mi povedala, že som si kúpila tento modrý šampón, ale u inej kaderníčky teda. A ja som jej hovorila, že mne to proste nepomáhlo, ja som to nevidela význam a ona, že nech vyskúšam inú značku. Takže ja som teda vyskúšala inú značku, kúpila som si tento od L'Oréal. A on je teda modrej farby a ako som spomenula, tak má pomôcť tomu, aby moje vlastne neboli úplne také, že ryšavé až svetlo hnedé, ako ste to mohli vidieť v podstate posledné mesiace. A ja si myslím, že akože trošku to pomohlo, že drží si to zatiaľ farbu, bola som asi
pred mesiacom si zafarbiť vlasy, takže uvidíme čo ďalej, ale zatiaľ teda super. Ak by ste si ho náhodou kúpili, tiež máte takéto hnedé vlasy, ste brunetka, tak určite si kúpte k tomu rukavice, pretože on veľmi farbí ruky, fakt máte úplne celé modré ruky z toho, ako si umývate vlasy. Po prípade sa vám to akože vymýje, ale asi taký deň máte proste nejaký ten nádych takej modrej farby na rukách, keď sa vám to nevymýje. Takže je to celkom vtipné. Ale určite vám ho odporúčam, ak ste náhodou blondinka, náhodou ste o tom nevedeli, tak existuje aj fialový šampón potom pre blondinky. Takže určite odporúčam. Ďalšia vec, ktorú vám chcem ukázať, tak sú knižky, ktoré mám, pretože sa mi naozaj nakopilo veľké množstvo kníh, takže som úplne veľmi šťastná z toho, naozaj som zapustila do čítania, čítam veľa kníh a celkom aj rýchlo, takže som z toho nadšená a ukážem vám nejaké tipy na knižky, úplne tak v rýchlosti a niekedy si dáme také detailnejšie recenzie, ale naozaj dnes len také rýchlo. A zároveň vám chcem ešte ukázať aj taký tip na pančušky z Calcedonie, ktoré sú úplne úžasné a ešte aj jedny šaty, ktoré som si kúpila do práce. Poďme si teda v rýchlosti ukázať tie knižky, ktoré som vám spomínala, že sa mi za posledné obdobie tak trošku nakopili. Takže rozdiela som ich do takých 4 kategórií a toto je prvá z nich. Toto je teda thriller, krimi od spisovateľa Roberta Brinzu. Toto je prvá knižka, ktorú mám požičanú z knižnice Temné hlbiny a potom teda Nočný lov, to som si zakúpila. Ono vlastne takto by som to mala otočiť, pretože Nočný lov je skôr ako Temné hlbiny. Predtým som vám aj ukazovala knižku, ktorú som od neho čítala a to bolo Dievča v ľade. Určite odporúčam, podrobné recenzie teda niekedy inokedy, zatiaľ teda takýto rýchly tip a poďme na ďalšiu kategóriu. Ďalšia kategória kníh, tak to sú teda knihy z takej psychologickej oblasti, psychológie. Prvá kniha, Prečo mi to nikto nepovedal, úplne úžasná knižka, ktorú ale nemám ešte dočítanú. A je to teda kniha, v ktorej vám autorka opisuje to, ako napríklad prechádzať obdobím, keď trpíte nejakou úzkosťou alebo smútkom, keď vám niekto zomrie a tak podobne rôznymi takými udalosťami v živote, nejakými kariérnymi zmenami a tak. Určite odporúčam, zatiaľ teda výborná. Detský mozog vysvetlený rodičom je v podstate označovaná ako jedna z tých takých najlepších kníh, ktoré by ste si mali prečítať, ak chcete teda pochopiť tak trošku zmýšľanie vašich detí a nezblázniť sa z toho. A posledná táto taká úplne maličká knižka, ktorá má asi len 120 strán, je rozhovor s psychológom Ivanom Štúrom. Je to vlastne synovec Ľudovita Štúra a je to veľmi uznávaný detský psychológ, takže ten rozhovor bol naozaj veľmi dobrý a veľmi dobre sa to čítalo a určite vám ho odporúčam takisto si prečítať tento rozhovor. Poďme teda na ďalšiu kategóriu. Ďalšia kategória, tak to sú romantické knižky. Ty, ja a naše výlety je kniha, ktorá je podľa mňa úplne ideálna na leto. Ja som ju teda už čítala dávnejšie. Je to taký príbeh o 2 kamarátoch, ktorí sa stretávajú na dovolenkách a sú v podstate už naozaj roky kamaráti. Žena s mužom teda, aby nám bolo jasné. Začína sa to nami od Colleen Hoover, je vlastne pokračovanie knižky. Končí sa to nami, tu som mala teda požičanú od priateľovej maminy, takže ju tu nemám, ale Končí sa to nami bola úplne úžasná knižka, jednoznačne odporúčam. Začína sa to nami som ešte neprečítala, takže recenziu niekedy neskôr. Nájomná vrahyňa na love je pokračovaním knižky Nájomná vrahyňa na materskej. Veľmi vtipná, taká trošku krimi detektívka, síce taká trošku fiktívna, ale veľmi dobrý príbeh, dobre sa to čítalo. Ja som mu dala síce k romantickým knihám, ale je to naozaj taká trošku detektívka, takže určite odporúčam. No a posledné 2 knižky od Julie Kaplan, Chata vo Švajčiarsku, Domček v Írsku. To som tu už niekoľkokrát spomínala, teda knižky od mňa, ak máte radi romantické knižky, romantické úteky, s tým, že autorka teda väčšinou vždy odpisuje aj tú destináciu, v ktorej sa odohráva dej, takže určite vám odporúčam. Sú to také naozaj, že echt romantické knižky, ale veľmi dobre sa čítajú. Poslednou kategóriou, ktorú vám chcem ukázať, sú také životopisné knižky o zaujímavých osobnostiach. Prvou je teda knižka o Márii Curie Sklodovskej. Tu som ešte nečítala, takže som na ňu zvedavá. Malo by to byť taký trošku aj román, takže uvidíme, čo to bude. Inšpirácia Baťa je knižka od riaditeľky nadácie Tomáša Bati
a je to vlastne v podstate taká motivačná literatúra, nie len úplne, že o Baťovi. O Baťovi by som skôr povedala, že je knižka, ktorú som vám už spomínala od pána Banáša, Som Baťa. A Inšpirácie Baťa je rovnomenný podcast, takže určite vám odporúčam si ho vypočuť. A v tejto knižke teda si môžete prečítať o rôznych takých návykoch a inšpiráciách, o tom, ako viedol Tomáš Baťa firmu, ale aj ako motivoval svojich zamestnancov celkovo viesť taký dobrý, zaujímavý a kvalitný život. Takže určite odporúčam. Tu tiež ešte nemám ale dočítanú. A posledná knižka, to je môj vianočný darček od môjho priateľa, Ťažší ako nebo, životopis teda Kurta Cobaina, frontmana, speváka skupiny Nirvana, vďaka ktorej som ja v podstate prežila obdobie puberty, obdobie dospievania. Takisto som ešte nečítala a je to dosť veľká bychľa, takže sa už na ňu teším, keď sa teda do nej začítam. Toto sú pančušky, ktoré som vám spomínala, že som si kúpila v Calcedonii. Prvé sú takéto termo, ktoré sú úplne ideálne na zimu. Ja som už takéto mala a vydržali mi fakt asi 4 až 5 rokov. Prala som ich aj v práčke a boli úplne úžasné a kvalitné. Ja si kúpujem veľkosť M, aj keď podľa tabulky by som mala mať S-ko, ale nejaké také pohodlnejšie sú mi proste tieto vo veľkosti M. Takže tieto termo jednoznačne odporúčam. Dávam aj link na ich stránku do popisku. A druhé, ktoré som chcela vyskúšať, tak sú teda tieto kašmírové. Vieme teda o tom, že kašmír je úplne ideálny materiál na zimu, aj čo sa týka napríklad svetrov a tak podobne. Takže som chcela tieto pančušky teda vyskúšať a rovnako vám ich odporúčam. Sú síce také trošku menej denové, ale úplne úžasné. Takže toto sú teda tie moje šaty z Rezervedu a sú také ani krátke, ani dlhé, je to taká stredná, ideálna dĺžka, úplne také teplúčke, že máte pocit, ako keby ste mali na sebe deku. A toto je veľkosť S, ale vidíte, že je to také trošku voľnejšie, ale mne sa jednak veľmi páčia. No a na sebe mám teraz teda aj tie pančušky, ktoré som vám ukazovala, toto sú konkrétne teda tie termo, čiže také trošku hrubšie z toho kvalitnejšieho denu. A takto to teda vyzerá spolu, takže ja si myslím, že taký úplne ideálny outfit do práce. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, bolo síce možno také trošku viacej ketacie a teda nebolo úplne o domčeku, ale boli teda tam nejaké zábery aj z Prahy a tak podobne, takže dúfam, že sa vám páčilo, uvidíme sa teda u najbližšieho videa z domčeku a ja vám ďakujem ešte raz, že ste dali odber môjho profilu, ak ste tu noví, tak určite dajte tiež odber a uvidíme sa u ďalšieho videa, prajem vám ešte krásny deň, ahojte.